Ahojte, čaute, zdravím vás na Surovci, ja som Rino a vítam vás pri ďalšom Asku, alebo Pýtaj sa Rina. Takže prejdeme hneď k prvej otázke. Dokážeš povedať najnerozkrasokorčuľovateľnejšieho? Nielen to, že ja to dokážem aj povedať, ale ja to dokážem aj zaspievať. Najnerozkrasokorčuľovateľnejšieho. Kedy bude ďalší Ask? No tak, teraz sleduješ jeden a... No teraz sledujete a ďalší bude... ja neviem. Když si doma, co děláš? Tak bežne ako každý, si už mám prázdniny, vieš, dlho som hore, dlho spím, niekedy nespím dlho, takže potom som unavený. A potom si hovorím, musím ísť dnes skorej spať, aby som ráno mohol skôr vstať, aby som aj ten deň mal dlhší. No a potom o takej druhej si poviem, aha, zase som na to zabudol, alebo možno aj neskôr a zase dlho spím a celý deň je zase, teda polka dňa je zase v keli. Ukáž mi tretiu ruku. Takže toto je jedna, toto je druhá a tamto je tretia. Keď ti niekto povie, že je klamár, uveríš mu? Záleží od toho, či toho niekoho poznám. Ak ho poznám, tak asi viem, že či je to klamár alebo to nie je klamár. A keď mi to povie, tak už viem podľa toho zistiť, či mi klame alebo nie. Ale keby som ho nepoznal a niekto mi povie, že je klamár, tak... ja neviem, to je ťažké. Pretože nepoznám ho a môže mi klamať, že je klamár. Ale keby mi neklamal, že je klamár, tak tým pádom to nie je klamstvo, ale pravda. Aha. Takže či by som mu uveril? To je veľmi ťažká otázka. Žiadam si priateľa na telefóne. No, počúvaj, čau. Dostal som takú otázku, že keď ti niekto povie, že je klamár, uveríš mu? Aká babka? A čo mám s tvojou babkou? Ja som ti dal otázku. No dobre, čau. Takže môj priateľ na telefóne zlyhal a preto ja si vyberám, že by som mu neveril. Pretože koho nepoznám, tomu neverím a toho sa držte. Nikomu neverte. V dnešnej dobe už nemôžete veriť nikomu. Ani sebe. Máš babu? Nie, nemám. A čo? Máš s tým problém? Poď. Na ferovku poď. Čo znamená ten čínsky znak, čo má Neifake? Takže donedávna som to ešte nevedel, ale prednedávnom som sa dozvedel, že to znamená pravda. Teda, ak by niekto nevedel, ako vyzerá ten znak, tak tu ho máte. Dúfam. A tento znak, myslím, že znamená pravda. Som boss, že váhaš proste, ty si ten najväčší boss zo všetkých, chlape, to taký boss, že sa nenarodil ako si ty. Dáš si na seba kravatu? Tvoja fanúšička Annie. Tak akože, mohol by som to skúsiť, mám tú kravatu a skúsim si ju dať teda na seba. Neviem, či sa mi to podarí, ale tak, to by mohlo byť, nie, mám ju na sebe, takže ono to nie je zase až také ľahké, ako vidíte. Takže to musí mať v tom človek skill, možno takto. Áno, takto to môže byť, ale nie, teraz vážne. Takže máme na sebe. Dúfam, že ste spokojní. A z tohto Asku je to už úplne všetko. Ja vám ďakujem za vaše otázky. A ďalšie mi môžete písať na ask.fm. Link nájdete v popise videa. Určite mi tam píšte ďalšie otázky, pretože už tam nemám skoro žiadne. Takže mi tam píšte otázky, nech mám z čoho vyberať do ďalšieho dielu. Teda ak chcete, aby bol ďalší diel. Ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite ho ohodnotiť lajkom. Ak sa vám nepáčil, tak mu dajte tiež like, pretože
čím viac lajkov, tým viac Adidas. Nezabudnite napísať niečo do komentáru, pretože na to sú komentáre, aby ste tam niečo písali. Môžete taktiež toto video zdieľať vašim kamarátom, všade, kde sa dá na sociálnych sieťach. Ak si tu nový alebo nová, tak sa nezabudni predať k nosorozcom tak, že sa prihlásíš na odber tohto kanálu, aby si už neprišiel alebo neprišla o žiadne nové videjko. No, hej. A ja sa s tebou pre dnešok lúčim. Maj sa krásne a logout.